teraz chcem vidieť jeden obrovský sirkopit, obrovský, taký, aký som ešte nevidel. A chcem ho vidieť tu v Košiciach. Takže spravte pre mňa veľký kruh. Zapojte sa tam úplne všetci. Zo strany, zo zadu, tu spredu. A točte sa dokola. Behajte dokola. Košice, chcem vidieť obrovský sirkopit. Poďte na to, beháme. Točíme to dokola.